Košiciach vítame Magdalénu Zietarovú, jej prvé dojmy z Good Angels, z toho družstva, które tu stretla, które tu našla. Do Košic przyjechałam w sobotę, miałam okazję zwiedzić miasto, które osobiście bardzo mi się podoba. Stare miasto, trochę podobne do tego w Warszawie, więc w sumie czuję się jak w domu, język również podobny. Jeśli chodzi o drużynę, to kilka dziewczyn kojarzę z kadr młodzieżowych. Tijanę poznałam w Belgradzie, więc nie czuję się jakoś odosobniona. Mala som možnosť prísť do Košic už v sobotu a prešla som si aj to staré mesto a veľmi mi to pripomenulo Varšavu, pretože je to veľmi podobné, jazyk je veľmi podobný, tým pádom to bude oveľa ľahšie a dievčatá, väčšinu z nich poznám z reprezentácie do 20 rokov a Tianu som spoznala teraz na tom prípravnom kempe v Belehrade, tak tým pádom nejaký ten prechod je veľmi ľahký. Aké sú očakávania Magdaleny Zietarovej od jej pôsobenia w Good Angels? Na pewno w zeszłym sezonie drużyna osiągnęła fajny wynik. Mam nadzieję, że w tym roku uda się co najmniej wyrównać albo nawet poprawić. Jeśli chodzi co do mojej osoby, to chciałabym podnosić swoje umiejętności i mam nadzieję, że ten sezon będzie udany. Zaregistrovala to, že sme skončili minulý rok veľmi dobre a veľmi by chcela, aby sme to minimálne zopakovali a prekročili. A čo sa týka jej vlastnej osoby, tak ona chce ukázať, čo v nej je a získať čo najväčšie minuty. Ak nerátame Tianu Krivačevičovú, stihla už spoznať niektoré ďalšie spoluhráčky? Rozmawiałam z Martiną, która przywitała mnie tutaj w Koszycach, a również znam jeszcze z nieobecnych tutaj Milianę, z którą miałam okazję grać w Gdyni przez krótki okres, ale miło wspominam ten czas. Mala som možnosť okrem Tiany hovoriť akurát s Martinou Kišovou, ktorá ma tu veľmi pekne prijala a pomohla sa ubytovať. A z ostatných hráčov poznám ešte Milianu Bojovič, ktorou som pôsobila krátko aj v Gdyni, ktorá tu ešte nie je, ale boli spolu aj na kempe v Belehrade. Jak trener wypowiadał się w szatni, prawie wszystko rozumiałam bez tłumaczenia, więc może za miesiąc, dwa będę już mówić nawet po słowacku. Tréner rozprával v šatni po slovensky a bola som prekvapená z toho, že som väčšinu rozumela, tak možno za mesiac, dva už budem hovoriť plynne slovensky. Good Angels Košice čaká v tejto sezóne naozaj veľa zápasov v troch súťažiach. Ako je na to Magdalena pripravená, ako si predstavuje ten svoj podiel? Myślę, że jeżeli dobrze przepracujemy okres przygotowawczy, to, że będzie dużo spotkań w sezonie, w niczym nam nie przeszkodzi, że wszyscy cali i zdrowi dotrwamy do końca rozgrywek. Keď zvládneme tú prípravnú fázu tak, ako chceme, že budeme fyzicky aj psychicky pripravení na to, že ideme do takej, verím, že vydržíme až do konca sezóny zdraví a úspešní.